Milí diváci, privítajme nášho prvého hostia, prichádza Peter Naď. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj, vítaj. Ahoj, dobrý večer. Sa veľmi teším, že opäť si u mňa, lebo tak ja som si to tak vlastne nejak spätne zisťoval. Ty si najčastejší host v neskoro večer. To je mi cťou, to je mi cťou. To je akože... V podstate tak nenápadne bude z nás komická dvojica. Komická dvojica, áno. No. Tak má to niekoľko dôvodov, jednak si vynikajúci muzikant, všetky tvoje pesničky máme, všetci máme veľmi radi a tie tvoje vtipy, ja už som už niečo naznačil na začiatku, ale ešte sa vrátim k tomu, že teda naposledy, keď si bol u mňa, tak si hovoril, že máš celoživotnú traumu, pamätáš si to? No ich mám viacej, tak povedz tu 130/2. Jaj, no tak hovoril si o takej, že keď si bol malý, že ti colníci zobrali, keď ti posielal niekto zo zahraničia, angličáky, autíčka, že colníci ti zobrali na miesto 10, ti prišli len 2. Áno, pretože ja to len vysvetlím. No. Mal som strýka v Amerike, ktorý je z tej emigrantskej vlny a on nám, ako deťom zo socializmu, posielal darčeky a napísal do listu, posielam ti 5 autíčiek a došli len 2. No. A odtedy to bola taká krivda, ten komunizmus. To bolo strašné. No a ja si to pamätám, viete, deti si pamätajú. Pamätajú, no tak a mne to prišlo tak ľúto. Tak ja som, ak by si sa teda... Ty si zlatý. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. To je ale fakt dojemné. A Jeep. No však. A tie auto bez strechy. No. Je také krízové, že? Teraz je áno, no tak. Na strechu treba šetriť. No. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. No, je to veľmi milé, ďakujem. No, tak to som od minula mal tak v hlave stále, vieš. Super. No tak dosť bolo spomínania. Čo máš nové? Hovor. Mám nové toho veľa, samozrejme, lebo my sme sa totiž to posunuli do kategórie zakázaní umelci. Minulý rok, takže nám zakázali hrať, takže... Ja som začal skladať pesničky, dal som dokopy staré nápady, nové nápady. A začal som s kapelou Indigo nahrávať album, takže chceš ho? Máš? No jasné. Však sme sa dohodli, ne? No však ja. Nech sa ti páči. Toto je to najnovšie teda. Áno, volá sa to Petrolej. Petrolej. Ano. Lebo petrolej symbolizuje pomalý plameň, to patrí k našemu veku. Takže ženy majú radi aj pomalý plameň, lebo ja hovorím, že muž musí byť škaredý a spoľahlivý. O tom je to ten album, že vlastne o takej spoľahlivosti. Spieva sa tam, že horím dlho a pomaly ako petrolej a tak si ma nezhasni ani nerozlej. Takže tá línia toho petroleju sa tam prelína celým albumom, respektíve toho svetla, plameňa, pretože je tam taká zvláštna pesnička, volá sa Čudná poviedka a je to hypotetický taký príbeh, že čo by sa stalo, keby zrazu vôbec nebol prúd. Proste apokalypsa vie, že vôbec by nebol prúd a že prisadni si k ohňu a aspoň chvíľu sebou buď. A tam je taká veta, že... Odteraz ti je na nič tvoj facebookový profil, čo keby si sa s nami pekne ľudský opil. No. No a ja to len doplním, predstav si, že tam, že možno by postačilo svetlo petrolejky, aby sa nám rozjasnilo, že čo bude s našim rajom, keď nám končí nájom. A nikto z nás nešetril. Je to trošku malinko tak ekologicko-environmentálne šmrcnuté, ale človek ako musí už rozmýšľať dopredu, že? Jasne, takých 200 rokov dopredu. Áno, no. Takže môžeme toto našim fanúšikom venovať. Ty ma, pre mňa máš ešte vzadu. Áno, samozrejme. Áno, no tak keď nám teraz napíšete na Facebook alebo na Instagram, tak vyžrebujeme po skončení relácie a dostanete, koho vyžrebujeme, toto nové krásne CD, Peter Naď Petrolej.
No a Indigo si hovoril, a to je taká zostava nejaká nová, alebo staronová, alebo máme, stará? Takto, v tejto zostave už hráme niekoľko rokov, ale pribudol nám bubeník, ktorý ani nepribudol, len sa vrátil po 32 rokoch, Mirko Okal z Ružomberka. Poznám, jasné. Takže my sme strašne radi, že teraz máme taký ten pevný základ, pretože čím má viacej skúsenosti, tým má viacej skúsenosti. A to je ale veľká rovnica. Je. Takže proste nahrali sme album, vieš. Ono, my sme sa snažili dosiahnuť taký ten zvuk 70-tych, 80-tych rokov. No a to mne sa páči, taký zvuk. Ale pritom, vieš, všade je digitálne, ja sa ináč vyznám v digitálnych technológiách. Hej. Jasné. Mám Facebook aj Instagram, hej. Ale pozor, vy sa smejete, ale ja som vymyslel ajťakom hymnu. Viete ktorú? Nie. Ajťak sme stále frajeri. Takže ja som v tých kruhoch veľmi zavedený. No a čo, teda prosím ťa, no CDčko, ale koncerty uvidíme, že či nejaké, keď sa povolia, tak budú, nie? Tam vás no tak vieš, vidieť. Budú, kým budú. Všetci budú nosiť konšpirátor FFP2, tá... konšpirátor FFP2. Tak, no. Ale áno, my už sme hrali v Prahe už také prvé lastovičky, hrali sme, všetci mali prevrtené nosy, takže mohli byť v publiku. Snaď sa to trošku zlepší, no ide to veľmi pomaly. Veľmi, tak pomaly. Pomaly. No počúva, a ty si taký, že apokalypsa také, čo? Že také, máš nejaké tie konšpiračné teórie, alebo nie? Alebo ako si myslíš, že to dopadne celé? To nemusí byť konšpiračné, celé? Stačí sa pozrieť, čo sa deje. Že na fakty, tá áno. Príroda už časokrát nevládze, bo zožereme si republiku. A aj blceme gulu. No ale to nevadí, tak... Pozri sa sem, my ešte doklepeme po starom, ale deti sa budú musieť veľmi starať o to, aby mali čo, kde žiť. Takže ja som taký priateľ prírody, každý vie, že mám rád zvieratá, mám rád prírodu, ale nie som kazateľ, každý nech si robí, čo chce, ono to dopadne. Všimni si, jak to... Ono to ono dopadne. To nejak, nie som nie, kazateľ. Ja som nepovedal nejak, ono to dopadne. Ono to dopadne. Ono to dopadne. Už čo skoro vo vašich kinách. No, prosím ťa, no ale tak tomu to nemôžeme obísť, no tak ja som na začiatku naznačil niečo, lebo vždy, keď si bol u mňa, aj v tých silvestrovských vydaniach, tie vtipy, on je taký, že on mi zavolá, vtip mi povie, to sa málo kedy už v dnešnej dobe nosí, nie, tie vtipy, každý len skáže sám s tými mobilmi, nie, že príde niekto a povie vtip. Ja už niekedy strácam kontrolu, čo som povedal na verejnosti, nejaký vtip, lebo oni majú takú vlastnú, že človek si myslí, že to len tu pre vás, pre divákov, a oni to nahrajú a potom to vidím na YouTube. Áno. A minule som bol v Samoške a taký pán hovorí, pán Naď, ja tak mám rád tie vaše, a teraz hovorím, frajeri, Kristínka, vtipy o opilcoch. O nožek. Takže už mám druhú líniu popularity. Áno. No. Dobre, budeme s tým vystupovať. No tak áno. No tak, musí nevtip povedať, no však ako by to bolo, no tak niečo. A tak o opilcoch, ale neviem, či zastav ma, keď som ho nehovoril. Leží opilec uprostred noci, uprostred cesty, na tom bielom pruhu, takto na chrbte, úplne down, zvoní mu mobil, on stvihne mobil. Ha? Manžel hovorí, no kde si? Už som na ceste. Môžeme dať ešte jeden? Daj. Oslonok. To je špeciálna kategória. Bohatý podnikateľ si zaplatil safari a išli tým autom terénnym, on tam na vrchu s tou puškou, s tým ďalekohľadom, ide, idú tou džunglou a zrazu vidí pred ním na okraji cesty leží sloník a nevie sa postaviť. On hovorí, stojte. A on už dobre, zastavili auto. Idem, nie, nesmiete k nemu, to je nebezpečné. Ja si to platím, ja si to rozhodujem. Príde tam, malý sloník má takýto veľký bambusový trň v nožičke, a nevie sa postaviť, tak on príde, tak mu vytiahne ten trň, sloník sa postaví a dlho mu pozerá do očí. Otočí sa, odkráča do džungle. Prebehne 15 rokov, ten istý podnikateľ ide do cirkusu a príde vrcholné číslo. Moderátor je dámy a páni a teraz číslo so slonami. A vchádza krásny, obrovský slon. Ide jedno kolečko po šapito, zrazu sa zastaví a pozerá na toho podnikateľa v prvom rade. Pekne ho objíme tým chobotom, zdvihne do výšky, hodí ho o zem, rozdupe ho na sračky.
to nebol ten istý slon. A ešte jeden. Dvaja kamaráti sa po rokoch stretnú a hovorí, že počúaj, čo máš nové? On hovorí, predstav si, kúpil som si sloníka. Sloníka? Nebudeš mi veriť, ja som myslel, že to je blbosť, ale ja som si ho kúpil, pustil som ho v záhrade, on vám krásne takto spasie tú záhradu, odtedy vôbec nemusím kosiť. Deti ho zbožňujú, hrajú sa s ním a počúva, ja som myslel, že to len v tých krásnych rozprávkach, že on chobotom umýva auta, on normálne, ja mu dám kýbel, on umýje auta, všetci sa z toho tešíme, manželka je rada, že deti sa s kým majú hrať. Vieš čo, keď chceš, ja ti svojho sloníka predám, ja si potom zoženiem druhého. No tak ten sa dohodne, tak dobre. Kúpi od neho slona, po mesiaci sa stretnú a hovorí, ty si mi dal. Ten slon, prvé čo prišiel, rozdúpal nám záhradu, všade to je pokakané, otrhal stromy, deti sa oboja vrieskajú, sedol mi na auta, že majú prevalenú karosériu, manželka sa chce so mnou rozviesť. A on mu hovorí, nepekne hovoríš o sloníkovi. Tak toho nikdy nepredáš. Zvieratkovské mám rád. Zvieratkovské vtipy sú úžasné. Napríklad, že hovorí vlk zajacovi. Počúvaj, ty čo máš také krátke tie uši? Lebo ja som strašný romantik. Jak romantik? Tak som sa započúval do spevu Slávika a nepočul som kosačku. Ešte jeden ma napadol, neviem prečo. Že doktor, pediater teda, malé bábetko, hovorí, nejaké je chudé to dieťa. Nejaké príde mi veľmi chudé. Čo mu dávate? No však materské mlieko. Viete čo, to sa mi nezdá. Poďte sem, ukážte mi prsia. Prehmaté prsia. Však ale vy nemáte mlieko. No však nemôžem mať, ja som jeho teta. Prosím ťa, dosť bolo vtipov, CD-čko sme povedali, koncerty uvidíme, či budú. Ty nám na záver ešte relácie zaspievaš aj s Indigom. To bude z CD-čka nového? Áno, z CD-čka najnovšiu pesničku. Najnovšia pesnička, to nám zaspievaš. No ale teraz vieš, že ja sa teším, že tu vždycky môžeme nejakú scénku si zahrať. Tak ma to inšpirovalo na tom CD-čku. Zombie apokalypsa. Hej? Fúha. Už neexistuje proste nič na svete. Čiže nič si nemusíme dávať žiadne masky, ne? To je výhoda, máš to vymyslené. Už nie, to, čo si hovoril, už nie je elektrina. Posledné, rozumieš, posledná konzerva. Zombie apokalypsa, sme dvaja jediní normálni ľudia už na svete. Živí. Tak keď už sme len dvaja, tak už musíme byť normálni. Môžem, áno. Takže toto, že by sme si teraz zahrali taký náčrt takého nového hit muzikálu s hitov Petra Nadia. Dobre, ideme na to. No tak dobre. Tak poďme na to. Myslíš, že už to príde? Mám poslednú konzervu. Počkaj, priložím. Posledné drevo. To bol zase nápad na strechu večer lies a vidieť, jak niečo z nás zapadá. Vidieť všetkým dnu do okien, keď je šesť, keď po filme to každý znova vzdá. Po filme to nejde, nemáme prúd. Ani nevidieť im do okien, proste. Poďme sa zachrániť, v sebe máš ten protier. Nevysyp si z dlaní vlastný svet. Poďme sa zachrániť, radšej nikdy ak nie. Šťastie musíš krajšie vymyslieť. Počúvaj ma, pamätáš si, aké to bolo voľakedy? Vieš, ešte vtedy, pred
pred tým všetkým očkovaním, pred tou pandémiou, pred tým testovaním, čo? Pamätáš si? To bolo hrozné. Vtedy, keď sa testovala blbosť, tak je ďalšia pandémia. No. Čo, ale... Počul si to? Počul som. Si nejaký bledý. Keď sa tak na teba pozerám, mám pocit, že tu o chvíľu ostanem sám. Sám? Hm? Sám? Sám s nohami na stole, zrazu život ma prebolel. Sám s nohami na stole, zrazu dobrý je aj to zlé. A to mi trošku nechaj konzervovať. Tak sám to žere tuto. Ukáž. Zvýšené pandemické uvoľnenie. To je ešte z druhej svetovej vojny, človeče. 1968. A je tam po rusky niečo? Ak nie opasno. Áno, ak nie opasno, daj. Počúvaj ma. A si ty vôbec pripravený na apokalypsu? Že keď mám nové struny, tak čo iné to budem robiť? Nie, ja myslím, či máš nejakú zbraň, keď to vypukne. Ja mám revolver, ale mám len čo? Jeden náboj. Ó, a požičiaš? Revolver má presne 6 rán a týždeň má vždy 7 dní. A tento deň je zvyšný náboj, len pre zúfalých posledný. Bola by sa škoda strieľať, kým nedošli sme po refrén. Ten, kto vie, jak to znie, je zachránený. Jajaj. Ochladilo sa. Ochladil. Dúfam, že tá apokalypsa nezačne v Kenii. Prečo? Pretože tam sú tí bežci, čo tak super behajú tí z Kenie, oni by nás dobehli. To je pravda, to je pravda. Počuj, ale na druhej strane, keď tak nad tým rozmýšľam, že všetci ľudia sú pochovaní v oblekoch, tak keď tá zombie apokalypsa vypukne, bude to veľmi formálna záležitosť. No, tak určite, ale my prežijeme, nie? My dvaja? No, musíme. Počuj, toto mňa zaujíma. Prečo sme ostali na svete len my dvaja? No, lebo my sme vedeli heslo. Aké? My sme vedeli tú hymnu. Aj tak sme stále frajeri, stále chytky si frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále chytky si. Tento ľahký úsmev apokalypsa nesmí. Aj tak sme stále frajeri. Ty počúvaj, pamätáš si, ako si volá, kedy spieval, že svet je krásny zadok? No. Svet je krásny zadok? No a teraz už je to úplne v rytie. Počka, to bola posledná baterka, ty. To bola posledná batéria. Čo budeme teraz robiť? Ticho. Ja už ich počujem. Už sú tu. Už sa to blíži. Už sú tu. Zombiesi. Prichádzajú. Nie. Peter Martin! Ďakujem.
Peter Nac, ďakujeme. Ďakujeme. Na cestu. Idem sa nažrať. Dámy a páni, a na záver nám príde zaspívať tak, ako som slúbil, Peter Nac. Ďakujeme.